Donald Trump nie je len meno, ale globálna značka, ktorá premenila mediálnu pozornosť na politický kapitál. Do sveta elít ho dostala otcova pôžička $1 000 000, ktorú dodnes bagatelizuje. Skutočnú stratégiu prežitia mu však dal až Roy Cohn, právnik z temnej éry, ktorý ho naučil jediné: útočiť, neustupovať a prehru predať ako triumf. Kým on hral v zlatých kulisách miliardára, realita bola iná. Jeho kasína zatvárali a firmy bankrotovali. Následne nahlásil stratu takmer $miliardy, aby nemusel platiť dane. Pre banky bolo meno Trump príliš veľké na to, aby padlo, a zároveň ich nestiahlo so sebou. Zachránila ho až televízna show, ktorá vytvorila ilúziu neomylného šéfa, a strih vymazal jeho skutočné zlyhania. Médiá mu dali priestor, lebo prinášal čísla, cez Twitter obišiel novinárov a zahltil priestor škandálmi tak rýchlo, že nikto nestihol reagovať. A v finále, keď prehral voľby, výsledok jednoducho odmietol. Vyhlásil ho za podvod, čoho následkom bol útok na Kapitol. Trump dodnes stojí na hranici medzi politickou mocou a právnou zodpovednosťou.